Začína sa jeden všedný deň. Ráno ako každé iné. Ulice sú takmer prázdne, ale čo chvíľa sa naplnia ľuďmi náhliacimi sa do práce. Náš príbeh sa začína ráno. Ránom civilizovaného človeka, ktorý musí už zo základného vzdelania poznať správny prístup k celkovej životospráve, a teda aj k výžive, musí si udržať zdravie, sviežosť a výkonnosť, lebo moderná doba kladie na ňo veľké požiadavky. Áno, moja reč. Budovať a brániť socialistickú vlast, na to sme sa vždy poriadne naraňajkovali. Veď za stráženými hranicami číhal imperialistický nepriateľ aj mandalinka zemia. Všetci si chceli odhejznúť z našej svetlej budúcnosti. To boli časy. Keď bolo viac triednych nepriateľov než banánov. Tie si bolo treba v triednom boji vybojovať. Presnejšie, vystáť v rade. Zháňali ste už niekedy niečo? Vtedy sa veru musíte ponáhľať. A nemusím. A veru musíte, práve preto musíte. Poznám predajňu, ktorá je dlhšie otvorená. A ja, lenže tam je zasa front. No a? Veď to je ono. Vo fronte sa už nemusíte ponáhľať. Vlastne nemôžete sa ponáhľať. Aj si odpočiniete. Front, viete, to je výborné. Konečne pokoj. Ďakujem pekne. Prosím pekne. Ten socialistický potravinársky priemysel nestíhal dodávať do tých predajní zásobovanie tých potravín. To skutočne tie dobové materiály dokumentujú, že to bola dosť veľká katastrofa. Bolo veľmi veľa sťažností, že nie sú dostať isté základné potraviny. Často sa to týkalo naozaj základných potravín, ako napríklad, že nebola múka, nebolo maslo, neboli vajíčka. Nevěříte? Před mnoha tisíci lety, takřka na úsvitu lidských dějin, nebylo lehké sehnat si snídani nebo vydatnější oběd? Zvláště tehdy, když se náš pračlověk nechtěl spokojit s nazbíranými lesními plody a zatoužil po výživnějším soustu masa. K tomu už nestačily holé ruce. Pomohl tedy jednoduchý výrobní nástroj ze dřeva a kamene a nově objevená přírodní síla oheň. Zemiaky napríklad, no proste Slovensko veľmoc, zemiaková veľmoc, boli časy, keď neboli zemiaky, áno. Neboli zemiaky, došli zemiaky, stalo sa naozaj v radoch, dlhých radoch na hlúpe zemiaky a povedali, že 3 kg maximálne, áno, 3 kg maximálne, dovidenia. No, o južnom ovoci to nebudem hovoriť, pretože to myslím, že sa všeobecne vie, že južné ovocie to bol luxus, ktorý sa hodil na trh len pred Vianocmi, pomaranče, mandarinky, banány, prípadne na 1. mája banány, aby ľudia prišli do 1. májového sprievodu a za to mali slúbené, že si tam budú môcť kúpiť tie banány pre deti. Kúpte si banány, dobré sú, sladké sú. Kúpte si banány, dobré sú, sladké sú. Ja si pamätám, že v 60. rokoch v Trenčine, čo nebolo malé mesto, mäso chodilo v stredu po obede a mama mi dala vždy zoznam na lístku a ukázala mi, aby som sa už čím skôr po obede postavila do radu pre to mesiarstvo, kde stáli ďalší ľudia, lebo o 3:00 ten mesiar otváral. No my sme tam stáli a ja som mala napísané taký zoznam, ano, že keby mal tak bravčové karé, to by bolo super. Ak by nemal bravčové karé, tak by stačilo, ja neviem, aj rebierka. Ak by nemal ani to, tak potom kúsok hovedziny na polievku alebo niečo. Proste mala som taký zoznam, podľa ktorého som predčítala tomu mesiarovi, nemáme. Ani to nemáme. No až sme prišli k tomu, čo má a ja som povedala, že chcem 0,5 kilo, alebo čo mi tam mama napísala. Či niekto si spomína na falošné rezne? To
bolo z kráľovského vemena a to bol veľký tento, áno. Vypražané? Vypražalo sa, áno, dalo sa do trojobalu a sme sa hrali, že to je... Veľmi ma to mrzí, ale musím s tebou polemizovať, lebo keď otec spomínal na detstvo a keď dostal také zasnené oči, také úplne ako v rozprávke, tak začal rozprávať, že vyprážané vemeno, keď robila babka, že to už nejedol 80 rokov. Že ja nemám, nevidíš ten ligot v očiach, keď rozprávam o... Ja som to nikdy neochutnal, ale... Aj na cibulke to sa tak striedalo, lebo vemeno bolo pomerne dostať. Lenže tie náhražky boli často lepšie ako tie originály. Presne tak. Lebo pri vymýšľaní náhražok sme museli zapojiť čo? Mozog. Socializmus to bola historická epocha ľudovej tvorivosti. Zatiaľ, čo si kapitalistický Santa Claus zúrvale strážil výrobné tajomstvo Coca-Coli, naša mama zarábala domácu malinovku. 10 dekov rýbezlí od Starkej, 1 sóda bikarbóna zo samošky a liter poľskej sifonky. Ale my, decká, sme mali najradšej šumienku. Dobrota. Sú kyselé. Aké majú byť asi šumienky? Som najväčší fanúšik tých dobrých šumieniek. Jasné. Máš obal z starých rokov, keď bola tvoja babička ešte mladá? Ne. Ha! Takže ja som väčšia. Závod 05 Sereď. Vyrábali sa tu rôzne kávovinové nahrážky, šumienky, burizóny, prášky do pečiva. Bol som členom degustačnej komisie a tieto šumienky som ochutnával, hoci mi nechutili. U detí to bol obrovský hit. Boli spenení až za ušami. Pracujúci národného podniku Kávoviny v Seredi si svoje úlohy plnia už od prvých dní tohto roka vzorne. A po tieto dni spracovávajú hodnotné záväzky, ktorými chcú pozdraviť blížiace sa 25. výročie februárových udalostí. Takto sa chcú čestne zaradiť do veľkej rodiny závodov a fabrík, ktoré veľký sviatok víťazstva našich pracujúcich pozdravia pracovnými úspechmi. Socializmus sa snažil napodobiť ten západ, aby to nejak vynahradilo, ako v úvodzovkách vynahradili tým ľuďom. Boli rôzne náhražky kakao. Áno, keď nebolo kakao, tak vymysleli tzv. Malkao. A to bol taký prášok, tiež sa to zarábalo do mlieka, no ale nemalo to chuť kaká. Máme 2 klíčky a máme kulatý zámek. Zkusíme kulatý klíček. Už jsem tady dlouho nebyl. Takže můžeme dál. Takže nacházíme se v bývalé lachovně v Kazňově u Plzně, v prostoru, kde se vyráběl nápojový prášek Vitacit, což byl v podstatě jediný nápojový prášek za socialismu. Byl vlastně úkol vyrábět nějaký výrobek do maloobchodní sítě, protože všechny ostatní chemikálie byly průmyslové. Takže inženýr Vlasto dostal na konci 60. let za úkol udělat nějaký takový výrobek, takže přišel s Vitacitem, což je v podstatě suchá směs sacharózy, to znamená normálního krystalivého cukru, kyseliny citronový, která se tady vyráběla, no trochu vitamínu C, trochu nějakého barviva a trochu nějakého aromáta, aby to trošku vonilo. Samozřejmě ty aromáta a ty barviva byly tenkrát ze západu, takže tím se trošku šetřilo, protože byly za devizi. Vitacit díky tomu, že v té době
nebylo nic jiného, tak samozřejmě chutnal hlavně dětem, protože ty ho ani nerozpouštěli, ale ty ho z toho pytlíčku lízali, takže měli buď žluté jazyky, oranžové jazyky nebo červené jazyky. Já si vzpomínám, že vlastně moji rodiče tady pracovali, otec byl elektrikář a občas tady něco opravoval, takže dostal vždycky nějaký Vitacit už ne zabalený v těch pytlíčkách, ale v nějakém velkém pytli. No já, když jsem chodil na průmyslovku a přidal jsem v neděli na pokoj třeba 5 kg Vitacitu, tak jsem byl král. Viete, čo je toto? Tekvica. A z tekvice idem robiť falošný ananás. A voľakedy sa používali aj rôzne náhražky. Keď som išla z mesta, tak vždycky som si dala tresku, 2 rožky. A potom sme robili doma, že falošná treska. To sa robilo z tvarohu, mrkvy, cibulky, vajíčka. Alebo sa robil, že falošný ananás. No, teraz to idem vyskúšať. Už som to nerobila len 20 rokov. No tak viete, spravila som to raz, 2 razy, ale tak človeka neošalite. Tekvica není ananás. No ale skúšali sme to, skúšali sme. Tak uvidíme, čo to spraví teraz. No my Slováci, ja neviem, prečo stále musíme začínať od nuly. Nie, aby to, čo tu bolo dobré, aby sme ponechali a stávali na tom, ale vždycky to zničíme a zase začíname od nuly. Teraz objavujeme v Ameriku biopotraviny. No čo sú to tie biopotraviny? Však to tu bolo. Každý doma choval, každý pestoval. Veru, to bol bioživot. Len sme to vtedy netušili. To je falošný ananás. To máme rada. Tak si dajte. Ja ovocie nejem. Ani falošné. Ja si skúsim. Kornelko, môžem ti dať? Ja som to nikdy v tej falošnej podobe nejedol, tak otázka môjho bez chrupia, či to zjem, alebo nie. To je z tej oranžovej tekvice a podľa mňa ten pravý bol z tej bielej. Aby som ti to neoslintal. No, nemám pocit, že mi to pripomína krajinu detstva. Ale je to dobré, naozaj. Mne to pripomína len tekvicu. Daj sa vypchať, čo si rýdky? Hádam sa ti v našom múzeu chutí nepáči? Umelý svet, plastové ovocie i jaterničky, atrapy a náhražky, to boli výkladné skrine socializmu. Na noble buržoáznu kuchyňu sme sa všetci len tak potajomky hrali. A ak sme chceli kuchynskú exotiku, tak jedine od čínskych bratov. Ale aj tu len akože. Z týchto takých snách vybočenia z toho socializmu alebo z tej klietky, v ktorej sme boli, tak práve som si to pozerala doma, že kedy to vyšlo v roku 87, vyšla čínska kuchárka. A to už bolo druhé vydanie a to bolo vlastne zo surovín, ktoré sa dali, špeciálne to bolo tak urobené, aby to boli suroviny, ktoré jednoducho tá móda Číny, neviem už ako sa k nám dostala, ale jednoducho prišla a teraz ľudia varili Čínu, ale samozrejme podľa tejto kuchárky, lebo však my sme o tej čínskej kuchyni toho veľa nevedeli. Viem, že sme podľa nej varili. Bố bạn, người này yêu à? Thôi, phải rồi. Dostaneta uvaliť. To není činná jedla. Tak chutil svet. Vajíčková polievka zo školskej jedálne, fuj. 10 deka vlašského s rožkom v mliečnom bare, mňam. Kubánske pomaranče na prídel, figaborová z dovozu a datle spod pultu.
suché keksy a griotka pre návštevu. Ale tá chuť. Nezameniteľná pachuť socializmu. Žiadne éčka ani alergény. Pionieri boli zdraví, jak repy z boršču. Čo sa týka samotnej výživy našej populácie v tom čase, jednak výhoda bola v tom, že sme boli potravinovo sebestační. Na 95% potraviny, ktoré sa dostali na náš stôl, boli z našej produkcie, čo bolo veľmi dôležité, pretože u nás bola tá hygienická veterinárna kontrola na veľmi prepracovanej úrovni. Čiže tie potraviny, ktoré sa spotrebiteľovi dostali na stôl, boli naozaj overené a zdravé. My sme tu skutočne nemali žiadne potravinové kauzy, ako to pozorujeme dnes. Pán Antolský, kedy ste sa narodili? 17.7.41. Krstné meno? Ondrej. Čiže ako sa stravujete? Sám si varíte doma, alebo chodíte do nejakej... Tak ja som kuchár. Áno, tak radšej si sám. Nie. Všade varím, len doma nie. Toto je zároveň ostrašujúce pre tie dámy, ktoré si myslia, že keď sa vydajú za kuchára, že bude variť doma. Tak toto sa ospravedlňujem. V 68. roku som bol vymenovaný ako najmladší majster kuchár v tom čase v Československu. V tej súťaži sa zúčastnilo vtedy 2400 kuchárov a od tej doby robím v Nemecku, v Maďarsku, v Rakúsku, v Mexiku, v Poľsku. Moje rozhodnutie stať sa kuchárom vzniklo počas základnej školy. Vtedy sa triedna súdružka učiteľka vymyslela, že budeme hrať divadlo Dve Marušky. A tam jedna postava bola kuchár. Tú postavu som chcel hrať ja, pretože ten kuchár sa, približoval princeznej. A keďže mne túto úlohu súdružka učiteľka neudelila, pretože moja postava bola taká nižšia. Potom, keď teda tú úlohu som nedostal, som povedal, no nevadí, ja aj tak sa stanem kuchárom a dokonca budem variť aj kráľovnej. Som sa vyučil, stal som sa šéf-kuchárom v slovenskej reštaurácii a mimo iné teda i to slovo, že budem variť aj kráľovnej, tak keď navštívila Slovensko dánska kráľovna, tak slávnostný obed som ja zabezpečoval v kaštieli v Budmericiach. Klobásu. Ďakujem, kúštik. Cibuľu. Celú, prosím. Štipku soli by som prosím. Prosím. Ďakujem, stačí. Keď som začínal, tak mimo iné som varil aj v závodnej kuchyni. Bolo to v Žiari nad Hronom, priamo v tej fabrike. Snažili sme sa kvalitné jedlá spraviť, lenže keďže oni skutočne to bola robotnícka trieda, tak teda dostávali, dá sa povedať, že väčšie porcie, ale pritom, aby si to nikto nemýlil, tie väčšie porcie znamenali len v kapuste, v knedlíkoch, zemiakoch. Keď to mám porovnať zase s tou vyššou triedou, ktorá už v tom čase dostávala menšie porcie príloh a väčšie porcie a kvalitnejšie mäso. Otváral sa hotel Bórik, to bol v tom čase pre vládu a pre ústredný výbor, tak som sa tam stal šéf-kuchárom. V tom čase bol vedúci tajomník strany mesta súdruh Šlapka a ten môjmu
generálnemu riaditeľovi povedal, že počúvaj, ty máš takého dobrého kuchára, a to, keď som zistil, on nie je člen strany. No a od tej doby, samozrejme, že podnikový riaditeľ si ma pozval a hovorí, a bol byť to pre teba problém vstúpiť do strany, pretože z tej strany pofúkal takýto vietor do tej strany. Ja som povedal, pozrite sa, pre mňa to nie je problém a nebudem musieť na každej tej schôdze hovoriť, tak mi je to jedno, prečo by som si tam neodsedel tú chvíľu, vypočul si, že o čom sa vy silní rozprávať. Tú chuť k vareniu a teda k výrobe tých jedál som túto inštitúciu nepotreboval. Áno, ak chceš byť dobrý kuchár, musíš byť aj dobrý komunista. Inak by ti mohli pekne zavariť. Ja si pamätám aj na chute 50. rokov a tie boli veľmi podivné. To bol taký pilinovitý chlieb, také modrasté mlieko, ktoré sa ešte nalievalo do kanvičiek a vládla skromnosť v podstate. A teda dobre, keď mám spomienku na pozitívne chute, tak len doma, lebo vonku to bolo ozaj unifikované. Mám pocit, že asi pre tie reštaurácie vyrábali jednotné omáčky, ktorými sa to všetko polievalo. Možno, že nad tým vždy nejaký okresný funkcionár vyriekol nejakú formulku, až potom sa to mohlo použiť, ale bolo to rovnaké. No a myslím si, že tie 50. roky teda chutili po väzenskom komisárku a zatuchnutej vode. No, pripomenul, že nevieme o tých 60. rokoch vlastne nič, ale tie 70. a 80. roky, neviem ako pre vás, pre mňa sú teda roky vegety. Bola tá vegeta, to sa furt dovážalo z tej Jugoslávie a do všetkého mne to chutilo proste do vegetov, do všetko náhražka mimochodom tiež. A všade sa dávalo toto populárne socialistické korenie, úplne do všetkého. Aj miesto soli, aj s chlebom sa to jedlo. Chuť je možno najľahšie obľudnutelný zmysel zo všetkých zmyslov. A k tým chuťam patrí nielen to, čo cítime v ústach, ale to, čo aj cítime v bruchu. Vlastne žalúdok dáva do mozgu nejaké informácie, že či to jedlo je dobré alebo nie. Podľa toho, ako vyhodnotiť to v žalúdku. Takže ťažko povedať. Mne utkali nejaké chute z minulosti určite. Nejaká biela káva napríklad, alebo také, čo sa varilo s bábovkou. A potom veľa domáceho jedla, lebo určite sa viacej doma dorábali veci, nebolo toho toľko v obchodoch, tak ľudia sa museli vynájsť. Pečený kváskový chlieb z kvásku, ktorý som si sám založil. Voda a múka a to samo skysne. Prestali mi chutiť tie chleby, ktoré sa predávajú dneska v obchodoch. To je remoska. To je taký prístroj zo 70. rokov, ktorý ani, tuším, že to nevyrobil výrobný podnik, ale servisný opravárenský podnik, že oni primárne nevyrábali veci, ale opravovali ich. A toto urobili ako pekací hrnec, sa to volá. A je to presne doklad toho, že v jednoduchosti je krása, že tam je jedna špirála, žiadne tlačítka, dosť malý odber elektriky a tie veci sú z toho šťavnatejšie a aj chutnejšie. Na chleba je to úplne perfektné, asi možno najlepšie, čo sa dá. Za negatívum považujem, že sa tu rozmnožilo tzv. Fast foody, tie rýchle občerstvenia, kebaby a podobne. Ja nemám nič proti takémuto stánkovému predaju, ale to bolo určené na príležitostný konzum a nie na denný konzum, ako to dnes pozorujeme najmä u našej dospievajúcej mládeže, čo má potom negatívny dopad na zdravotný stav
našej populácie, pretože výskyt civilizačných ochorení bohužiaľ stúpa. Ďalej sme nepoznali v porovnaní s dneškom ani potraviny s tzv. Predĺženou trvanlivosťou. To znamená, že to boli všetko prírodne dopracované potraviny, konzumované v pôvodnom stave. Dnes sú rôzne upravované, konzervované, prisladzované, stabilizované. Čiže to sú tie nešťastné éčka, o ktorých musíme ľuďom vysvetľovať. Takže tá strava bola podstatne jednoduchšia a možno aj zdravšia. Dnes máme tú ponuku tak širokú a často sa zbytočne prejedáme. Tak dobrú chuť, milé iskričky. Ešte si ten sladký, nevinný socík vychutnajte. Lebo už o pár rokov, keď vyrastiete, no, to bude už všetko inak.